Ospravedlňujem sa ti dopredu, hej, že budeš mokrá. Na Floride je proste regulovaný chov. Ty kokos. Tu sú normálne, že... Na opačnej strane som parkoval Mustanga, kde mi ho niekto najebal. Zlý program som vybral. Strašne veľa vieš o tom, že jo. Čítal knižky. Som chcel byť kozmonál, keď som bol malý. Vítam vás v druhej časti nášho tripu, kde pobudneme pár dní v Miami. Máme ubytko blízko downtownu, máme tu auto, čiže budeme si tu behať. Dnes večer nás čaká NHL-kový zápas. Každopádne máme výhľad na krásnu americkú diaľnicu. Jazdí sa tu... Musíte si dávať viacej pozor určite ako na Slovensku za mňa, hlavne na tých 6 prúdových diaľniciach. Jazdí ako kreteni. Niektorí mi príde, že nevedia absolútne jazdiť, niektorí jazdia dosť zaujímavo. Čiže je to také, že... Amerika, iný svet. A za ďalšie, keby to náhodou chcete jazdiť, tak musíte mať vybavený, asi to viete, možno neviete, špeciálny vodičák, ktorý vyzerá jak slovníček od starej vašej základnej školy, vašej vychovateľky. Vlastne medzinárodný občiansky medzinárodný vodičský preukaz. To, kde musíte mať, počkajte, ukážem vám to. Neviem, či tam nejaké údaje. Takúto krásnu fotenku. Normálne som hľadal v Bratislave, kde sa vôbec takto môžem odfotiť, aby mi to hneď na počkanie urobili. Inak sú, je dvojica, hej? Čiže pozor na to. Aj do veľa krajín to potrebujete. Do Turecka, do Thajska, do Spojených štátov, mimo EÚ. Akože oficiálne by ste to mali mať kdekade. A jeden je podľa viedenskej dohody, a druhý je podľa ženevskej. Tak toto je náš apartman. A fascinovala ma na ňom hneď prvá vec, keď sme sa došli. To je jedna z mnohých. Veľkosť mikrovlnky. To je proste... Aj dobré. A taká to je ich oné. Práčka, sušička. Ja vedel som, ktorá je ktorá normálne. Môžeme ísť? Ideme. Poď. Potrebuj. Na jedno popoludne. Čo ti jebe? To je celý regál? Tak. Hej. V Miami, presne po tejto ulici sme chodievali presne k pláži, tu sme bývali. Tieto okná. Na opačnej strane som parkoval Mustanga, kde mi ho niekto najebal. Takže musel som jednoducho volať policajtov. No jak pred prvým zápasom? Komu bude fandiť? Za Slováku hrá za Washington Capitol své hrvári, ale ten sa bohužiaľ zranil, čiže nemám nikoho menej na skandovec. Tak neviem, naposledy, keď som bol na jednom zápase, tak hral ešte chára Boston Bruins versus, tam boli tuším dva alebo traja Slováci. Boston Bruins versus Sharks. Zážitok akože do konca života. To je iný hokej. Takisto keď čujete niekedy v Španielsku alebo v Anglicku, v Taliansku, tak chodite na futbal. Keď budete v Spojených štátoch, chodite na NHL-ku. A nás čaká potom ešte jedna NBA. Na starého práčku?
Pračku. Pračku, hej. Na aký program? Na 6. program. Že nepolavuješ ani na dovolenke. Vlastne musím variť. Čo? Ešte ríška sa urobí. To. S tým drahým ososíkom. 8 tašiek. Sme mali krásnych igelitových nabalených. 8. Veľa či málo? 8. Je taký nejakú. Tašiek dosť. Palička dal sem. Jahody, muzy na inde. Mám dokopy v dvoch taškách proste tu tašie veci. Na taký nejakú? Že to bolo do jednej? Do dvoch. Ale my máme zase väčšie tašky. Hej, to sú také menšie. Také kundy, čo sa asi rozlondia. Toto majú dobre. 40 gramov proteínu. Galónik. Galón vody si dáš? Hej. Ty vedľa, podľa mňa tú fľašu zdvihne, neviem. Akože, dá sa? To žena sa z toho nenapije, podľa mňa. Akože nechcem úreka uraziť, ale... Napíš sa z toho, že by si sa... No očkej, že robím ríže. No skús sa z toho napíš, že sa akože, ale... Nebudeš, ale byť vokré tričko. Z tohto? Hej. Napiť? Hej. Čiže gálo zdvihne, kúkej. Chodí do posilky. Presne také zdvíham. Ale to je... No rovnaké sú tie, tak. Kokos. Vieš? Vieš to? No napíš sa z toho. Dobre, to je. Z toho sa asi nemá piť, to som bol do pohára nalieť určite. Asi hej. To len taký, jak ty pijú. Z fľaše. Batlesky. Smrítim. Jednou rukou? Či čo? Napíš sa. Jaj? Á, dobre. Aha. Si to som nový, tak no. Čo? Si som nový jebal, to je kam ide pravda. A počkaj, si skúsim, už zasrané. No to je jak, akože? Však napila som sa. Sme na ďalnici, kde je úzokách iba 5 pruhov. A musím poznamenáť, že toto je akože... Oproti Slovensku, kde máte takže 2-3 pruhy max a máte prehľad okolo seba, kde sú nejaké autá, tak tu keď sa nepozeráte, že 10 sekúnd do spätného zrkadla, tak sa vám tak vymení situácia, že keď si nedávate pozor, tak ste kľudne veľmi ľahko niekoho roztrieskali tu. Akože tu si udržať prehľad, že viem, že tam je auto, tam je ten auto, tam, môžem odbočiť. Je celkom slušné. Tomuto akože to majú podľa mňa americkí vodič určite ťažšie a dokonale tu fungujú, hej, že snímaš mŕtve uhlu a tak ďalej. Čo je potom také jednoduchšie, oni pamätám tie také jednoduchšie manévre zvládajú horšie ako my. Nejaké parkovacie a tak ďalej. Zase, kde sa tašie? Kde sa tašie? Toto chceš teraz, čo si si kúpil? Tam nehúka. Vyskúšal som inak teraz taký americký drink, kde sa doporučuje, keď tak pol alebo celá lahvička. Ja to, neviem, nie som nejaký odborník úplne, že na všetky tie tabulky, ale je to 20% dávka vitamínu B12. Čiže buď sa z tohto doserem, alebo ma vykopne na Mars. Ale ešte väčšia halúz je, že keď sme platili, tak to bola najdrahšia vec nákupa. 6 takých oných je v boxe. A tá pokladnička to nevedela nablokovať. Niekam napísala, alebo neviem, tak ju to riešila. Potom povedala, že keď to nemá cenovku, máte to zadarmo. A oddiela nám to. Zlata pani. Pani zlata to bola. Ne, akože halus, no. Akože. A to bola akože najdrahšia vec, to nákup, asi $15 to stalo momentálne. Máme čokoládky, ideme na krokodíly. Sme do Slovenska, sme chudobní, tak nemôžem nechať. Snažil sa to jednotky, ne?
Dobrý basista. Aké to bolo? Aké to bolo? Studený bol úplne taký. Ja som to... Čak oni sú... Sú studené krvné. Počkaj, myslíš, že to sú živé alebo mŕtve? Alebo to sú sochy? Hlavne sú to živé. Bola to sú živé? Čak oni sú vôzne. Normálne sa teraz trochu bojím, aj? Neviem, sú živé? Čo ti jeme? Ja neviem. Zahýbol sa. A tento vták to má úplne piči. Čo ti je? Ne. Počkaj, to fakt sú živé. Ký kokos. Je úplne obrovský. Momentálne sa... Akože piči. Tu je tak 100 aligátorov na kope. Fakt, akože úplne brutálne na kope. Akože kebyže vám je život není vzácný, tak toto nej... Život nikto nenájde. A ja ten idem on z vody. To je neskutočné toto. Na Floride je proste regulovaný chov. Ty kokas. Tu sú normálne, že... Dobre. Som trošku v šoku. Regulovaný chov, kde v podstate jednak tie ľudia žijú a potom v podstate, jak u nás kravy sa chovajú, tak tu sa chovajú aligátori jednak na meso, jednak na kožu a tak ďalej. Wow. Ospravedlňujem sa ti dopredu, hej, že budeš mokrá. Kamaráti, teraz je to čaro, keď vpredu si môžete všimnúť, máme červenú. A mám tam takú dodatkovú tabuľu, že musím dať prednosť samozrejme vozidlám, ktoré idú, alebo chodcom. Čo reálne pekne urýchľuje dopravu, ale základom tohto odbočovania doprava na červenú, bolo sa len akým som odbočil, je, že voľakej tak akože sa snažili nejak že šetriť benzín. Ale v rámci tej pohodlnosti máme na Slovensku už takú malú šipočku, alebo niektoré dve križovatky, kde to viete v podstate niečo podobné spraviť, hej, ale nie je to úplne takéto pravidlo, ako platí v podstate na Floride, že vy kým nemáte tabuľu, že nemôžete odbočiť doprava na červenú, tak môžete. To je taký základík. A možno ešte v rámci takých základných možno vecí, čo by vás prekvapilo, nemôžete mať v aute alkohol, akože v kokpite, hej, všetko musí byť v kufri. A rovnako to platí o iných látkach, ktoré sú tu legálne a na Slovensku nelegálne. 4 stopky na križovatke, kde máte taký dodatok, že all way. Máte tu aj v navigáciách vždy. Vtedy platí také vlastne pravidlo, že kto, ktorý príde na tú križovatku, tak potom v tom postupnom poradí sa púšťate cca, neplatí žiadne pravidlo pravej ruky, ale tak nejak sa dohodnete. Ešte dobrá vec je, že ja takto zastavím na semaforu, a semafor mám za križovatkou, čiže ho krásne vidím. Ale takto, keď som mal zhrnúť, tak milujem dve veci. Odbočovanie doprava na červenú a semafory za križovatkami sú vážne akože skvelá vychytávka a top vec. Tretia vec, ktorú milujem v podstate na americkej doprave, je veľkosť parkovacích miest. Tri veci sú fakt, že dokonalé. A je to stále tá Amerika. Široké cesty a tak ďalej, jasné, ale tieto tri veci sú top. Nezajímá ťa vesmír, čo hovoríš, čo sú rakety? Veľké. Za nami vidíte kompletne takú poskladanú, rozloženú raketu Saturn 5.
ktorá odviezla prvých ľudí na mesiac. A musím povedať, že som šokovaný tou veľkosťou. Samozrejme, čísla si môžete veľmi ľahko pozrieť, ale keď to vidíte takto... Ja neviem, akože ono to je veľké, ako približne 36 poschodová budova, čiže hoci aká budova na Slovensku je menšia, okrem Eurovatover. A celá tá raketa, akože... Ťažko sa mi to až predstavuje, ako mohla letieť, ale to letela a tá časť z nej sa aj s tou posádkou vrátila naspäť to vonku. Za nami je vidieť nedotvalisko rakiet. Sú aligátory a hady. Zás. Za nami vidíte v podstate takéto miesto, odkiaľ sa sleduje. Keď máte to šťastie tu byť a nejako sa sem dostať, reálne tie odpaly rakiet. Tu je na to krásna tribúna, tam sú ďalšie. A je to miesto, kde poznáte z tých viacerých fotiek. Ono je tu viac tam vľavo, tak aj to, tie hodiny odpočítavania, ale tam sa nedá momentálne ísť. Sem sa dá kľudne dostať. A tieto sú tie, myslím, tie najväčšie štartovacie rampy. Odtiaľto štartujú, je tu viac. Je tu samozrejme viac, štartujú rakete vesmíru alebo SpaceX a tak ďalej. Vlastne všetci používajú tento komplex, respektíve v rámci tohto celého územia. To je enormne obrovský komplex, čo má tu NASA, respektíve celé to vesmírne stredisko. Nestojí tam samozrejme teraz žiadna raketa, ale pekne vidieť, ne? No, z tých filmov sú vlastne všetky si to zábery, že je tá voda a to odpalisko a potom letí nejaká raketa. Chcel by som to niekedy na vlastné oči zažiť, akože úprimne. Jeden z top zážitkov u mňa na Floride, neviem ako pre Veroniku. Aj pre mňa, ale nie je to veľmi rád. Ale aj pre mňa. Aj pre mňa úplne zainteresovaného človeka. Môžete to vybrať v Orlande, je to pri Orlande, ísť do Disneylandu alebo do Kennedyho. Ja sme usúdili, že ešte nemusíme ísť do Disneylandu. Do Disneylandu pôjdeme na budúce. A za jeden z highlightov, prečo ísť do Kennedyho vesmierneho strediska, považujem reálny raketoplán Atlantis, ktorý je tu vystavený otvorenými dverami, čo si myslím, že nemáte, by ste nemali asi nikde na svete možnosť vidieť, aj s tým ramenom. Ten dver sa otvoril vlastne iba v kozme, v vesmíre, a to rameno pri zemskej gravitácii nebolo schopné sa ani pohnúť, hej? To bolo vyratané, že iba vo vesmíre môžu sa s ním manipulovať a vyťahovať nejaké tonové satelity. Tuto proste vôbec nemalo v podstate žiadnu úlohu, čiže je to veľká exkluzivitka. A Atlantis je vlastne posledný raketoplán, ktorý lietol, pokiaľ tento program ešte fungoval. Je to fakt akože všetko väčšie, ako si v hlave predstavujete. A ešte jedna lahôdka, tu za nami je replika Hubbleho teleskopu, ktorý tam raketoplány, nie tento, vyniesli. Teraz ho nahrádza taký ten modernejší, ale to je to akože veľa väčšie, ako to dostalo. A všetko si dáte krát dva väčšinou, lebo, neviem, na obrázkoch to vyzerá inak a na život to vyzerá vždycky všetko inak. Ako auta, tak aj vesmírne veci. Zlý program som vybral. Strašne veľa vieš o tom vývoju. Čítal knižky. Musel byť kozmonaut, keď som bol malý. Potom. Fakt som chcel kozmonaut. Ale z toho som prekvapila, že... Narodil zlej krajine. Zapresne sa vydalo. No, ja dávam za seba 9 z 10 tomuto výletu. Ty asi menej, ale... Ale tak je to... Aj tak to je zaujímavé, lebo kedy sa dostaneš do takéhoto niečo, kde reálne teda aj čo zlý to, takže... Je to zaujímavejšie. Je to 3-hodinový trip v Miami, cez 3 hodiny. Iba sem, potom ešte naspäť. Stojí to za to.